Televisa presenta. Oye la confesión de mi secreto, nace de un corazón que está desierto. Con 3 palabras te diré todas mis cosas del corazón. Como me gusta. Son 3 palabras solamente, mis angustias, y esas palabras son como me gustas. Obetovať svoj život pre teba je nič oproti šťastiu, keď počujem toto slovo. Môj sen sa naplnil, dcérka. Nazvala si ma mamou. Áno, mami, lebo si mojou matkou. A prosím ťa o prepáčenie. Bola som pyšná a nahnevaná, lebo som ti napriek všetkému nechcela odpustiť. Nie, pochopila by som ťa, dcérka. Nikdy by som sa nevzdala. Nikdy by som neprestala bojovať o to, aby si pochopila, že som ťa nikdy neopustila. To tá strašná nehoda ma od teba odlúčila. Všetci mi to hovorili, ale nechcela som ich počúvať. Cítila som, že som mala dôvod tebou opovrhovať. Nechať ťa trpieť. Ani nevieš, ako to teraz ľutujem. Akú vinu v tejto chvíli cítim. Nie, dcerka, neobvinuj sa za nič, pretože ja ti rozumiem. Tiež som prežívala múky, keď som ťa nemohla nájsť. Takže viem pochopiť tvoje utrpenie, tvoj zmätok a samotu od útleho detstva. Bez svojej matky, bez rodiny. Teraz si mi opäť darovala život. Opäť som sa narodila. Opäť vďaka tebe. Neváhala si riskovať svoj život a darovala si mi časť svojho tela, aby som mohla ďalej žiť. Nezaslúžim si ťa, mama. Nezaslúžim si ťa, prepáč mi. Nie, dcerka, tak to nehovor. S radosťou by som obetovala život, aby som zachránila ten tvoj. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa celým svojim srdcom. A každá obeť, ktorá by bola potrebná na to, aby si prežila, by bola maličkosťou, dcerka. Ja viem. V spánku som počula, keď si žiadala doktora, že ak by sa niečo stalo, nech zachráni mňa a nie teba. Nezaslúžim si, aby si sa na mňa pozerala so svojou noblesou a materinskou láskou. Ako som mohla byť taká slepá? Ako som mohla byť taká hlúpa? Dcérka, neobviňuj sa, prosím. Vďaka Bohu si pochopila, ako veľmi ťa ľúbim. A nakoniec si ma aj prijala. Čokoľvek, čo by som bola urobila, stálo by mi za to počuť ťa rozprávať tak, ako ťa počujem práve teraz. Musíš bojovať. Mama, musíš bojovať a musíš sa uzdraviť. Musíš to prežiť. Ja nechcem, aby si ma opäť opustila. Potrebujem tvoju lásku. Tvoje rady a tvoje bosky. Tvoje objatia. Tvoje požehnania. Požehnanie od matky je to najsvätejšie v živote.
Bojuj, mami, prosím ťa, bojuj o svoj život. Keď bojuješ o svoj život, bojuješ aj o môj život, prosím ťa. Mami, už ma neopúšťaj, prosím ťa. Nie, dcerka, nie. Budem bojovať. Sľubujem ti, že budem bojovať z celých síl, aby som sa zachránila, pretože teraz, keď som ťa našla, už nikdy ťa neopustím, dcerenka. Nikdy. To ti prisahám. Ľúbim ťa, dcerka. Toľko som si vytrpela. Teraz, keď som ťa konečne našla, už ťa nikdy neopustím. Prisahám Bohu, že ťa už nikdy neopustím, dcerenka. Nikdy. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Za všetko, čo si pre mňa spravila, aj keď som tebou opovrhovala. Nikdy som si to nechcela priznať. Ale niečo sa pohlo v hĺbke mojej duše, keď nás uniesli. Keď ťa oslobodili a mala si odvahu vrátiť sa po mne. Bez toho, aby si vedela, čo ťa čaká. Bez topánok na nohách a bez ohľadu na bolesť. Bola si plná odvahy a presvedčenia zachrániť ma. Pripravená čeliť vojsku, ak by to bolo potrebné na moju záchranu. Kvôli tomu a kvôli veľa iným veciam ťa potrebujem. Potrebujem ťa, mamička. Láska moja, ako nádherne sa počúva to slovo z tvojich úst, dcerka. Ďakujem ti. Nie je nikoho lásky plnejšieho, kto by si to zaslúžil počuť. Mama. Dcerka. Dcerka, ľúbim ťa. Pardon, ale práve som mal tú česť byť jediným svedkom jednej z najkrajších scén. Ďakujem, Heriberto. Nie. Za veľkú časť tejto chvíle vďačíme tebe. Nie, to vôbec nie. Toto bola vaša chvíľa. Bola vaša len a len vaša. Dcerka, ľúbim ťa. Mária, dcerka, Ľúbim ťa. a ja teba. Mami. Odneste to do laboratória, prosím. Aký má krvný tlak? Niet pochyb, že obe sú rovnakého rodu. Telo Márie Desamparády transplantovaný orgán neodmieta a zrejme sa to už ani nestane. A čo sa teba týka, Viktória, tvoja jediná oblička začína plniť úlohu za obe. Za obe obličky. Ale zatiaľ pomaly. Takže teraz len musíš odpočívať. Aj keby ťa teraz požiadala o prehliadku anglická kráľovna, nebudeš ju môcť prijať. Je to jasné? Teraz budeš musieť len odpočívať. Poriadne jesť a byť veľmi pokojná. Súhlasíš? Samozrejme, že si dám na seba pozor, aby som sa zotavila čo najskôr. Teraz potrebujem byť zdravá, pretože Mária a ja si musíme toho ešte veľa povedať. Musíme doháňať všetok ten čas, ktorý sme stratili. Áno. O tomto zázraku som hovorila. O víťazstve lásky.
Tak toto bol ten zázrak, o ktorom hovorila sestrička, však? Veľmi sa teším, Viktória. Ako my dvaja. Bol to zázrak lásky. Ako Keď som to uvidel, skoro som sa rozplakal. Cítim veľké šťastie za obidve. Dojíma ma vidieť ich spolu. Áno. Ako hľadia na seba s láskou. Dobre, rozprávajte nám, aké to bolo. Čo sa udialo, že si odpustila mame? Len láska. Láska, ktorá všetko môže a všetko premôže. Naša mama mi ukázala svoju lásku ku mne. Vo všetkých svojich podobách. Ale ja som bola úplne slepá. Pozrite sa, akú veľkú silu má láska matky, ktorá je schopná obetovať vlastný život za svoje deti. Nebola by som nažive nebyť jej. Boh si vypočul moje slová. Cítim sa taká šťastná. Takže ja pôjdem hneď teraz k našim susedom, aby som im povedal, že je všetko v poriadku a že sme všetci veľmi šťastní. Áno. Ahoj. S dovolením. Hneď som späť. Áno. Ja musím rýchlo odovzdať túto správu Maxovi. Ak chceš, pôjdem s tebou. Musím Maxovi pripomenúť, že aj keby si to prijal, nemôže opustiť izolačku a už vôbec neprísť sem. To nie je potrebné, Heriberto. Stačí, keď pôjdem za mojím synom sám. Nemusíš ísť so mnou. A chcem ti povedať, že ťa prosím, aby si už prestal zo seba robiť hrdinu. Ty si iba splnil svoju úlohu lekára. Nič viac. S dovolením. Ešte sa vrátim. Iste. Takže obe sú na tom dobré a už sa zmierili? Tak je, synček môj. Dobre, dobre. Božie cesty sú naozaj nevyspytateľné a záhadné. Áno, je to tak. Je to tak, Max. Musela sa stať jedna obrovská tragédia, aby sa znova stretli a aby si potom nakoniec odpustili. Áno. Mám chuť ich vyobímať a vyboskávať. Ale v poriadku. Viem, že nemôžem, takže musím byť trpezlivý. Je evidentné, že to chápeš a že teraz určite neurobíš žiadnu hlúposť, syn môj. Isté, prečo to hovoríš? Nuž, pretože si myslím, že Heriberto verí, že ty a ja sme úplní hlupáci. Chcel sem prísť so mnou, aby ti vysvetlil, že nemôžeš ísť za nimi, lebo si napozorovaný. Otec, ja ťa veľmi ľúbim. A nechceš mi niečo povedať, syn môj? Vlastne ani nie, skôr mám pochybnosti. Neviem, ale keď si odišiel z nášho domu, rozhodol si sa nechať moju mamu, aby zmenila svoj život, aj keby mal byť už bez teba. Tak čo ťa teraz prinútilo zmeniť názor? Max, všetky tie dni, čo som bol sám, som dosť premýšľal. A zistil som, že nie je horšej bitky ako tej, v ktorej si sa vzdal vopred. Milujem tvoju matku. Milujem Viktóriu. A som pripravený bojovať, aby som ju opäť získal. Vidíš to, Viktória? Ten zázrak, ktorý si mala celý ten čas priamo pred sebou, sa naplnil vďaka Božej pomoci a tiež vďaka tvojmu úsiliu ako matky. Je to tak, Juan Pablo. Lenže za mnohé som vďačná aj tebe. A všetkým ostatným, ktorí ma podporili a pomohli mi získať dcéru. Mami. Je naozaj veľmi pekné počuť to slovo z úst Márie de Samparády, mojej dcéry. Áno, je to prekrásne. Keď odídeme z nemocnice, dobehneme všetko, čo sme zameškali. Mám všetko, po čom som túžila. Svoju rodinu. Rodinu, ktorú som vždy chcela. Mám otca, mám mamu, sestričku, 2 deti a onedlho aj manžela. Nech ti Boh dobre stráži tvoju rodinu, po ktorej si túžila, a aj šťastie, ktoré teraz máš. Žehnám vám obom.
Fajn, pripravený? Je čas vyťahnuť týchto kráľov von, nech sa opália. Nevedela som, že slnečné žiarenie pomáha pri vstrebávaní vápnika do kostí. Vyrastiete zdraví a silní. Ukáž, nech ti pomôžem aj s ním. Najskôr tamto. Chod s mamou, Zlatka. Poď ku mne. Ľúbiš ich obidvoch rovnako? Samozrejme. Úplne bez rozdielu. Osvaldy to je taktiež môj syn. Postaram sa o ňo rovnako ako Juana Pabla. Dobre, pozri. Hneď ako budú pripravení, vyrazíme. Áno. Koľkú radosť a šťastie cítim, keď môžem mať konečne v náručí obe moje céry. Vždy som snívala o tejto chvíli. Som najšťastnejšia zo všetkých, mami. Dala som vás zavolať, lebo vám chcem niečo ukázať. Je to môj malý poklad a chcem, aby ste ho videli obidve spolu. Tak o čo ide? Vydrž, hneď to uvidíš. Toto je tvoje dcérka. Toto som ja. Áno, poklad. Takto si vyzerala, keď som o teba prišla. Mama, tvoje utrpenie muselo byť naozaj strašné. Bola si naozaj pekná. A stále je veľmi pekná. Ja mám tie najkrajšie céry na svete. Zober si ten môj malý poklad. Pomôže ti rozpamätať sa. Ďakujem, mami. Fér, myslím, že aj ty si nám chcela niečo povedať však. Áno. Je to prekvapenie a myslím si, že sa budete tešiť rovnako ako ja. Mami, keďže sa Cruz a ja nemôžeme stať rodičmi, tak rozhodli sme sa, že si malé adoptujeme. Aké požehnanie, dcérka. Budem opäť starou mamou. Áno, mami. Veľmi sa s tebou teším. Takže nakoniec si splníš svoj sen. Je toľko detí, ktoré potrebujú rodičovskú lásku. Nech Boh žehná tvojmu rozhodnutiu. Ďakujem. Dcérka. Gratulujem. Ďakujem.